prosím bližšie, aby som nemusela veľmi kričať, lebo nás je veľa. Koho to zaujíma, nech je bližšie, koho to nezaujíma, aj takí sú. Čo sa len ľúbia pozerať, nelúbia počúvať, ja to rešpektujem, takže je to v pohode. Keďže mňa mrzí, aká je situácia s touto dopravou, tak to tu býva občas, že proste je zápcha, nedá sa sem vojsť na nábrežie Dunaja. Tak dovolte mi aspoň k tej druhej časti Budapešti. Dobre, to čo vidíte tam hore, to sa nazýva vlastne kráľovský palác. Je to vlastne hradný vršok. A to patrí komplex niekoľkých tých budov, ktoré vidíte. Najväčší teda kráľovský palác, spomínala som vám sídlo uhorských kráľov. V súčasnosti vieme, že Maďarsko už kráľa nemá, takže momentálne sa nachádzajú 4 veľmi významné inštitúcie. A odzadu, keď pôjdem, tak je to Historické múzeum, Národná galéria, Sečeňov národná knižnica a Ludvíkovo múzeum súčasného umenia. To je teda tento komplex Kráľovského paláca. Ďalej tá budova, ktorú vidíme na druhej strane, tá biela, s tou hnedou strechou, teraz veľmi nevidieť, lebo to je taký opár, to je prezidentský palác. Pani prezidentka Katalin Novák tam sídli momentálne. Vedľa máme Karmelitu, tanečný dom a ako vidíte, hradný vršok je stále ešte v rekonštrukcii, takže stále sa stavia. Predpokladá sa, že na Vianoce tento rok už by malo byť všetko dokončené, uvidíme, či to tak bude. Ideme ďalej, čo sa týka tých ďalších historických budov, tak ten prekrásny kostol, to je korunovačný kostol Mateja, kde bol korunovaný František I, ktorého poznáte ako manžela Sisi v roku 1872. Vedľa tá taká modernejšia budova, to bol voľakedy kláštor, ktorý bol teraz likvidovaný a momentálne sa tam nachádza budova hotela Hilton. A tie malé vežičky, ktoré vidíte, tie drobné malé vežičky, tak to je rybárska bašta, ktorá pôvodne mala slúžiť ako pevnosť, ale keďže je vyrobená z vápenca a vieme, že vápenec je mäkký, keby teda nastali nejaké výboje proti tej bašty, tak by bol zničený. Momentálne slúži len na také vyhliadkové účely, pretože veľmi krásne vidí budovu parlamentu z tej druhej strany a táto časť parlamentu, ktorá je otočená smerom k Dunaju, si myslím, že patrí k najkrajšie. Vy dnes uvidíte vstupnú časť parlamentu, tam, kde sa vlastne do parlamentu vstupuje, ale budete mať rozchod, budete si môcť pochopiť do parlamentu. Tak Turul, vidíme ho na podstavci. Troška to také zahmlené. Slnko svieti do očí. Tak Turul, čo hovorí teda povesti o ňom? Ja som vám už spomínala, že Maďari ho majú za veľmi významného mytologického tvora, pretože dávno, keď ešte Maďari žili na Urale, tak sa princeznej Emeše prisnil sen, v ktorom sa jej zmocnil tento vták Turul a z tohto ich vzťahu sa narodil syn Álmoš, kto hovorí po maďarsky vie, že Álom je sen, čiže syn narodený zo sna. A bolo predpovedané, že tento syn Álmoš privedie vlastne maďarský národ na nové územie, kde žijú dnes. Avšak on sa toho dňa nedožije. A tak aj bolo. Jeden deň videl vlastne preletúvať nad územím vtáka Turula Álmoš a vybral sa teda za svojím otcom. Prichádza až na úpätie Karpát, kde Álmoš zomiera a vedenie nad národom vlastne prevzal Árpád, ktorý vlastne prináša Maďarom na toto územie v roku 896. Preto vták Turul jemu vďačia vlastne za to, že Maďari sú súčasťou Európy. Takže toľko vtákovi Turulovi, môžete ho vidieť na rôznych miestach, to som hovorila, Maďari majú rôzne, naozaj pre nich významne mytologický tvor, vyzerá taký niečo jastrab, sokol, orol, krávec nejaký veľký, takže vták Turul. Toľko hradnému vršku asi. Spomínala som vám ešte lanovka tam vedie, pozemná lanovka, ktorá je zapísaná v UNESCO, Budavári, šiklo má 200 metrov a premávajú po nej také veľmi pekné historické vagóniky, dá sa prejsť, asi 2 minúty, 3 minúty trvá tá cesta smerom hore. Tu je štartovacia vlastne časť a hore je vlastne cieľ náhradná vršku. Toto je prvý a najstarší reťazový Sečeňov most, ktorý som spomínala tiež, bol postavený ponad rieku Dunaj ako prvý a za ním sa nachádza vlastne námestie Adama Clarka. Adam Clark je architektom, ktorý tento most skonštruoval a zároveň skonštruoval aj tunel, ktorým pokračuje vlastne most až pod hradný vrch.
Toľko k hradnému Brežku. Ja teda dúfam, že ešte niekedy s nami prídete, hlavne na Vianoce. Hradný je prekrásny, lebo je celý vysvietený a bude už hotový, takže bude čo pozerať. Ešte k budovám na hradnom Brehu, čo mne sa osobne veľmi páči na Maďarov. Všetky tie budovy, ktoré vlastne boli hore počas druhej svetovej vojny zničené, tak všetky sa stavajú vlastne v tom pôvodnom vzhľade, čiže žiadne moderné, okrem Hiltonu neuvidíte nič moderné, všetko sa stavia podľa toho pôvodného vzhľadu, tak ako tá budova vyzerala voľakedy. Či je to už jazdiareň hore dostavaná, tam asi 6 rokov tá budova, takže všetky tie budovy, ktoré teraz sa zrekonštruujú, tak vyzerajú tak, ako vyzerali pôvodne. Čiže žiadne surrealistické budovy, ako sme zvyknutí možno u nás v hlavnom meste. Táto budova je budova Maďarskej akadémie vied a teraz prejdeme asi 7 minút v budove parlamentu. Pešo, nech sa páči. No, ne? Áno. Že hociaké dieťa tu môže vybehnúť, ale... To sa by dobrá pokuta, lebo je to... Tam nechá. Sorry. Sem povuci nas. Malo ljudi. Ja to pýtam kolegu. On išiel tiež sobotu. On na soboty sa chodí. Cez týždeň sa nechodí. Ale vlastne keď sme aj určite ako na svete sa neví, ale to sme museli byť tak vlastne nemali nič, lebo tam sme boli len pozrieť na námestie, že sme nájsť a museli byť. Nie sa to chytá na hlavu. Akurát to boli schované medzi autami. Tam je zdarma.
Ulica. Som myslel, že... Mi volal, že to vlastne merečkom tam. Že nevyspal sa, ale že to tam mal. Jeleň na dvoju. Ja som s tým už potom volal. Pozor! La plaza de se ruega
Sa teda na námestí Lajoša Košúta, ktorého som tu vidíte tam, v strede je pán Košút. Je bol vlastne vodcom maďarskej revolúcie a podľa neho je pomenovaná toto námestie. A čo je ale najveľkolepejšie na tomto námestí je práve budova maďarského parlamentu, ktorá, keď sa vlastne mestá Buda a Pešť spojili, tak Maďari chceli, aby mali najveľkolepejšiu nejakú reprezentatívnu budovu, tak v roku 1885 poprosili pána architekta, ktorý sa volá Imrich Steindl, ktorý toto spáchal, čo tu vidíte. Až do roku 1902, 17 rokov, stavali túto veľkolepú budovu. Keď teda bola postavená, tak patrila k najväčším parlamentom. Dnes tomu už tak nie je, lebo prvý najväčší parlament v rámci Európy má Bukurešť. Takže maďarský parlament je druhý v poradí. Je to taká zmenšenina britského parlamentu. Kto pozná britský parlament, tak určite mi dá za pravdu. Čo sa týka rozlohy, tak je to skoro 16 000 metrov štvorcových, má táto budova. A čo je veľmi zaujímavé z historického hľadiska, ako tých zaujímavostí je určite veľa, ale tá kupola, ktorú má parlament, meria 96 metrov. Spomínala som príchod Maďarov na to územie 896, čiže tá posledná číslica, posledné dve číslice, toľko metrov má táto kupola a majú aj kupola bazilíky, ktorú potom uvidíme neskôr. Čiže má to taký historický význam, prečo meria práve tá kupola 96 metrov. Čo sa týka exteriéru sa hneď vyjadrím. Čo týka exteriéru, tak táto budova bola postavená zo 40 miliónov ťahál. Pôvodne chceli použiť 9 miliónov korún v zlate, ale stála až 38 miliónov korún v zlate, čiže niekoľkonásobne bola ako keby predražená. A je zdobená 40 kilami zlata a 500 000 drahých kameňov. Je vykladaná s drahými kameňmi. Čo sa týka dĺžka parlamentu je 268 a šírka je 123 metrov. Ako som už spomínala, keď sme prichádzali, tak tá krajšia časť, aspoň tak knihy hovoria, alebo teda literatúra, je vlastne zo strany Dunaja. Takže budete si môcť pozrieť. Dobre, dáme skočíku na skot. Čo sa týka teda interiéru, my ako slovenský sprievodca nemáme možnosť sprevádzať parlament. Ak budete mať záujem vidieť parlament aj znútra, musíte si zaplatiť túto nižšie taká informačná kancelária alebo cez net vstupenku. Donútra sa dá tiež ísť, buď individuálne alebo skupinovo. Neviem, či už to zlepšili v tom smere, že kedy to bolo len v angličtine, v nemčine, v ruštine, v španielčine a myslím, že v taliančine, takže žiadny príbuzný jazyk pre nás, maďarčina samozrejme, kto vie po maďarsky má výhodu. Tá prehliadka bola len v týchto jazykoch. Veľmi odporúčam pozrieť si aj interiér, naozaj krásny. Je tam vyše 200 rôznych kancelárií, tých miestností. Väčšinou majú reprezentatívny charakter. Sú to naozaj veľmi pekné miestnosti alebo teda priestory. Samozrejme, že nachádza sa tu aj tá hlasovacia miestnosť, kde zasadá a kde hlasuje maďarský parlament. A v tej časti historickej, čo je vlastne ako múzeum, tak tam sa nachádzajú vlastne žezlo a koruna Štefana I. prvého uhorského kráľa. Takže v rámci interiéru toľko. Čo sa týka ešte, spomínala som revolucionára, tak je tu ešte jedno múzeum, popri ktorom sme prechádzali a to sa viaže vlastne k takému povstaniu protikomunistickému, možno skôr narodený rok 1956. Vykonalo veľké protikomunistické povstanie, ktoré však bolo veľmi krvavo a kruto potlačené. A kto má napríklad záujem, alebo ho zaujíma toto obdobie, tak tu je také malé múzeum, dá sa tam ísť do toho podzemia a pozrieť si aj to maličké múzeum. Dobre? Čo sa týka parlamentu, toľko, neviem, keď nejaké otázky sú, dáme si tu rozchod, dobre, aby ste si mohli pofotiť. Kto chce na toalete, tu je taká informačná kancelária, myslím, že tam by mohlo byť otvorené, kto toalety potrebuje. A nech sa páči pozrieť si parlament aj z tej druhej strany. Dobre, počkám vás tu.
Za 5-3, dobre? Dáte to? Lebo ideme potom ďalej. Za 5-3, počkám vás tam pri tej lampe, dobre? Lebo pôjdem tam, alebo ide čo nie. Počkám vás tu, aby sme sa nemýlili. Dobre. Kde je Monika? Točno, Sacko. Počeno već. Yeni yapardım da yaptım. Jako je idem vlog. Pitam se da li će ovo imati dosta pregleda. Nikdy ráno si nedám. Molim.
Ще лепо.